V minulosti ľudia poznali iba kamenné nástroje. Bolo to obdobie, keď každý úder sekerou znamenal tvrdú prácu, pretože kameň bol síce pevný, ale nie dokonalý. Potom prišla meď, ktorá sa dala ľahšie tvarovať, no nebola dostatočne pevná. Ľudia hľadali lepší kov, niečo silnejšie. Objavili bronz, ktorý bol tvrdší, ale stále mal svoje hranice. A potom sa na scéne objavilo železo. Železo bolo pevné, odolné a dokázalo zmeniť spôsob života. Predstavte si, že by ste mali k dispozícii meč zo železa, zatiaľ čo váš protivník bojuje bronzovou zbraňou. Výhoda bola jasná. Železo bolo silnejšie a odolnejšie. Nebolo to však jednoduché. Výroba železa bola dlho tajomstvom, ktoré chránili Chetiti, prvý národ, ktorý dokázal vyrobiť železné predmety. Bývali na území dnešného Turecka a ich železné nástroje im dali vojenskú prevahu nad ostatnými. S rozšírením železa sa začala železná doba, ktorú v Európe delíme na staršiu železnú dobu, Hallstatt, a mladšiu železnú dobu, Latén. V hallštatskom období sa podnebie zmenilo. Začalo viac pršať a ochladilo sa. Roľníctvo začalo ustupovať. Ľudia sa viac venovali pastierstvu a chovu dobytka. A keď sa menili podmienky na život, ľudia sa sťahovali na juh za lepšími podmienkami. Takto sa do Európy dostali skíti, neuveriteľne silní bojovníci, ktorí dokázali bojovať priamo zo sedla svojich koní. Ich šípy lietali presne, bojovali s kopiami a sekerami a ich život bol neustálym putovaním. Nemali pevné domovy, bývali v stanoch alebo na vozoch a hľadali miesta, kde by mohli pásť svoje stáda. Na Slovensku existovalo v tomto období hradisko Molpír. Bol to veľký opevnený areál, no jeho osud bol tragický. Náhle zaniklo. Archeológovia tam našli kostry bojovníkov, rozhádzané šperky a dokonca dôkazy o kanibalizme. Čo sa tam naozaj stalo? Odpoveď zostáva záhadou. S príchodom mladšej železnej doby sa začali formovať Kelti, ktorí osídlili veľkú časť Európy. Boli to výnimoční ľudia. Zruční remeselníci, kováči, bojovníci a rolníci. Na Slovensku sa usadil keltský kmeň Kotíni, no Kelti žili v mnohých oblastiach. Gálovia vo Francúzsku, Belgovia v Belgicku, ako aj Briti vo Veľkej Británii. V Čechách sa usídlil kmeň Bojov. Kelti budovali opidá, opevnené mestá, ktoré boli centrami ich života. Medzi najvýznamnejšie opidá na Slovensku patrili Bratislava, Devín a Plavecké podhradie. Dokonca tu razili svoje vlastné mince, na ktorých sa objavovali mená ich vládcov ako Biatec či Nomos. Kelti boli skvelí vynálezcovia. Vytvorili nožnice, kosu a zdokonalili hrnčiarsky kruh. Tieto vynálezy im pomohli v každodennom živote. Ich kultúra bola plná hudby a poézie. Na ich hostinách vystupovali bardi, básnici a hudobníci, ktorí ospevovali skutky keltských hrdinov. Kelti verili, že bohovia žijú v prírode, v riekach, skalách a stromoch. Ich kňazi, druidi, hádzali do vody vzácne predmety, aby ich obetovali bohom. Občas obetovali aj zvieratá a ľudí. Ich svet však čelil veľkým hrozbám. Kelti boli nebojácni bojovníci, ale nakoniec ich moc začala upadať. Rimania, Germáni a Dákovia ich postupne vytlačili a rozbili ich kráľovstvá. Keltská moc zanikla, no ich dedičstvo zostalo.